Štvrté kolo, tu na kandidátov, poďme rovno na to, lebo veľké veci sa dejú. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri tejto partii zo štvrtého kola, ktorá bola jediná rezultatívna v mužskej sekcii a Jan Nepomniachtchi vyhral po pomerne veľkej chybe Vidita, ale treba povedať, že v ťažkej koncovke. Toto je práve tá pozícia, na ktorú sa pozeráte, kde Vidit spravil obrovskú chybu. Ešte predtým, než ale budeme pokračovať, nezabudnite dať odber tomuto YouTube kanálu a do komentu mi napíšte, kto je vašim favoritom, pretože po štvrtom kole vedie celý turnaj s tromi bodmi Jan Nepomniachtchi. A teda, ak by turnaj končil dnes, tak opäť, to znamená tretíkrát, by sa stal vyzývateľom majstra sveta, čo by bola teda dosť veľká halus. No, Jan Nepomniachtchi bol biely, Vidit bol čierny a on zahral kráľ na C6, lebo teda potreboval si pokryť toho jazdca, ktorý je napadnutý vežou. Samozrejme, biely ide do centra, všimnite si tú aktivitu toho bieleho kráľa, napadol teda jazdca aj vežou, aj kráľom. No a teraz v podstate ten Vidit spravil veľkú, veľkú chybu. Je ťažko povedať, že vlastne čo ako keby spraviť, lebo keď ten jazdec niekde uhne, môžeme si ukázať, skúsme napríklad jazdec na B6, no tak v podstate tu prichádza taká kooperatívna varianta, že vyhodím, on keď to povedzme môže zobrať aj kráľom, tak ide jazdec na G7 a v podstate nedokáže ten biely, teda ten čierny nedokáže zabrániť premene dámy. No, a on sa samozrejme tomuto chcel nejakým spôsobom vyhnúť, dám to naspäť do tej pozície. A tak teda vymyslel taký ako keby, že ty si mi napadol a ja napadnem tebe. Takže on zahral ťah strelec na E8, ktorý je ale hneď prehrávajúci, pretože po vežak a D5 on teda počítal s tým, že vlastne tu dobe je toho jazdca na H5, čo sa aj stalo v partii a že stále bude mať vlastne pod kontrolou to pole premeny, kde ten pešiak na E7 už vyslovene je ako keby nažhavený, lenže prišlo strelec na C1 a on si v tejto chvíli teda je pešiaka na B2, aby mu to nemohol vežou vyhodiť. No a prišlo ešte strelec na G6 šach, král E5, jednoducho ten král nejakým spôsobom môže smerovať vlastne k polu premeny. Ten král čierny, vlastne on vďaka tej veži na stĺpci D sa nevie dostať k tomu pešiakovi a tým pádom ten biely premení toho pešiaka, on tomu nevie vlastne dobre zabrániť. On zhral teda ešte B4, král na F6 dokonca necháva aj ako keby si zobrať vežu, lebo keby jednoducho vezmeme vežu, král vezme na G6 a on vlastne nedokáže toho pešiaka nejako zastaviť, lebo veža sa vlastne nedokáže dostať na 8 rad a keby aj králom išiel, tak vlastne on si postaví dámu. Takže uhol strelcom na E8, aby blokoval vlastne postup toho pešiaka, prišlo veža na D8, chce ho jednoducho vyhodiť, no a prišlo ešte BxA3 a hopla, a po strelec a po veža na D7, to bol strelec na D7, prišlo prišlo jednoducho král na F7, on teda ide dopredu s tým pešiakom a tu sa vlastne aj po strelec na D7 on sa už zdal ten Vidit. Proste to je úplne hotové, lebo po král F7 vy nemáte ako zabrániť, môžeme si ešte ukázať, že ja neviem, môže zobrať na C3, ale to vlastne nepomôže, lebo jednoducho ja dám E8 dámu, on to môže, vezmem vlastne na D7, on to vezme, neviem, kráľom, ja si postavím dámu a tak ďalej, hej, že vlastne toto je úplne ľahko vyhraté za toho bieleho, takže po strelec na D7 sa ten Vidit zdal, no ono v podstate už tá partia k tomu hneď aj smerovala, hneď potom strelec na E8, ale čo teda bolo treba spraviť potom kráľ na E4, kde vlastne bol napadnutý ten jazdec dvojmo a to je v takejto koncovke a v takomto podujatí akože dosť brutálne ťažké nejakým spôsobom nájsť, ale on sa mal proste zbaviť toho pešiaka a obetovať za neho figuru, hej, že mal zahrať jazdec krát E7, čo stále teda dáva tomu bielemu veľkú, veľkú výhodu a toho čierneho by asi mučil, ale vlastne po nejakom strelec krát E7 vlastne sa teraz dostávame do takej situácie, že biely má o figuru viacej, konkrétne od toho jazdca, ale
má za to nejakého, povedzme, pešiaka a ide o to, že ak títo pešiaci sa nejak rozmenia a vymenia za týchto, tak môžeme hovoriť, že tú koncovku ten čierny asi s veľkou šancou vyhrá, lebo on teda ešte vezme aj pešiaka na B2, takže hneď hrozí povedzme nejaké B4 a vlastne vymenenie tých pešiakov a toto by dávalo remizové šance vlastne tomu čiernemu. Ja ešte skúsim, čo tu ukazuje engine, jazdec F4, veža C2, hneď ho napadnúť, jazdec na G6, strelec H3 povedzme, veža si to pokryje na D3, šach, je napadnutý aj ten strelec, bacha na to, kráľ na F4. Akože takto by to mohlo nejak pokračovať, ale tu má jednoducho ten čierny ako keby veľké, veľké šance na to remízu. No a inak je také zaujímavé aj video na YouTube, vlastne z toho live streamu, z tej miestnosti, že Nepo práve v tejto chvíli, on bol ako keby mimo šachovnice, sledoval na takej veľkej tabuli, čo tam majú vlastne ťahy a tú svoju partiu, on sa na ňu pozeral teda na obrazovke a keď zahral teda strelec na E8, on už ako keby hneď videl, že fúha, že toto bude chyba, on sa tak akože zatvoril, došiel a potom to ľahko odohral. No, ale poďme si pozrieť ešte aj dve partie, ktoré síce skončili remízou, ale tu sme sa dostali do zaujímavých, že dámskych koncoviek. Dámske koncovky nebývajú úplne časté a v tomto kole vznikli hneď dve. Skončili remízou, ale poďme si len tak inštruktážne pozrieť, že vlastne ako to tí veľmajstri hrajú. Jedna dámska koncovka vznikla v partii Gukeš Karuana, kde vlastne Gukeš teda mal o pešiaka viacej, biely má 1, 2, 3, 4, 5 a čierny má vlastne 1, 2, 3, 4. Takže biely má akože o pešiaka viacej, ale v podstate ide o to, že pri tých dámskych koncovkách sa snažíte povymieňať tých pešiakov a v zásade dávať tou dámou nejaký ako keby väčší šach. Dobré je, že vlastne na tom dámskom krídle majú obidva jedného pešiaka, teda oni sa majú šancu ako keby vymeniť. Keby napríklad iba čierny mal, ja neviem, voľného pešiaka alebo biely, tak to by bol ako keby prúser, lebo vlastne na tom kráľovskom krídle vy máte aj pešiakov, aj kráľa, ktorý vlastne dokáže ako keby zastavovať ten tlak. Ale ak by tu vlastne na jednom krídle bol voľný pešiak, tak on v spolupráci s dámou, nechcem povedať, že je úplne ľahko, ale teda ale pomerne ľahko sa dokáže dostať vlastne do dámy. No, tu teda biely sa snaží samozrejme vymeniť dámy, lebo pešcová koncovka by bola pre neho výhodnejšia. To samozrejme čierny nemôže dopustiť toto. Inak je veľmi dôležitá vec, že vlastne keď máte o pešiaka viacej z dámskej koncovke alebo aj vežovej, tak na takéto výmeny, že veľký pozor, že vymente iba vtedy, keď viete, že všetko ostatné sa vymení a zostane povedzme nejaký, ja neviem, krajný pešiak, čo viete, že je na 100% remíza. Dáma D2, šach, kráľ G3, dáma na C1, dáma E2, akože táto koncovka mala ešte strašne veľa ťahov, ale aspoň si to akože metodicky ukážeme, HX G3, vidíte, on vlastne bere tým pešiakom, necháva si túto kľudne toho dvojpešiaka a to hlavne kvôli tomu, že ak by sa dostal do tej pešcovej koncovky, tak nechce mať vlastne háčkového pešiaka, ktorý teda vedie častokrát k remíze. Dáma G1 šach, kráľ na F4, dáma C1 šach, kráľ E4, dáma B1 šach, kráľ E3, teda chodí tu takto do kolečka. No a tu vlastne sa rozhodol ten Gukeš ako keby vymeniť toho Bčkového pešiaka za toho Ačkového, zobral, biely zobral na tom A6 a pokračujú zase šachy. Dáma na C5, stále má ten biely o jedného pešiaka viacej na kráľovskom krídle, ale sú vlastne aj spojení, teda je to dvojpešiak a zároveň vlastne sú aj takto ako keby blokovaní, plus sú tu tí králi, takže teraz oni sa ako keby ešte naháňali nejakú dlhú dobu, ja to iba naozaj tak prebehnem ilustračne. V podstate ten biely možno nejak tak ako keby čakal, dúfal, že či náhodou čierny nespraví nejakú chybu, nepodarí sa mu vymeniť povedzme dámy a ešte vlastne by ten biely skúšal tú koncovku, takže on teda takto ako keby ustupoval, to sa furt šachovalo. Hej, napríklad tuto napadol toho pešiaka, takže šachy, šachy, vidíte, že stále šachy. Inak neviem, či náhodou tu sa neuplatnilo aj pravidlo tých 50 ťahov, alebo oni sa potom už teda dohodli na remíze. Vidíte, biely ide v pohode na výmenu dám, čierny tie dámy nemení, vlastne stále ako keby šachuje toho bieleho kráľa. On teda tu si dal aj taký ťah pešiakom, čo je pomerne veľmi dôležité. Jednak si chystá možno nejaký prielom cez G5, je to možnosť.
Ale zároveň vlastne, keď vám niečo takéto vznikne, tak platí pravidlo 50 ťahov, že vlastne do 50 ťahov, keď sa nevyhodí žiadna figura alebo sa nepohne žiadnym pešiakom, tak partia teda končí remízou, ak jeden z hráčov to reklamuje. A on tým, že vlastne potiahol aj tým pešiakom, tak ako keby sa to pravidlo v tejto chvíli resetuje, sme v ťahu 66 a počíta sa nových 50 ťahov. Takže dáma na F3. OK, šachy. Šach, on vlastne stále ako keby ustupuje. Král na G8, dáma G3. Ten biely nemá kde si ani dobre ako keby šachnúť, dáma na F2. A takto teraz vlastne v tejto chvíli sa dohodli na remíze, lebo biely môže dať nejaký šach na H4, ale v zásade on ustupí. Nemá ako keby kde dať ďalší šach a vlastne ten král je tu potom exponovaný, tá dáma ho poľahky dokáže šachovať, plus je teda napadnutý aj ten pešiak, takže vlastne ten biely sa nevie, ako keby nevie spraviť žiaden progres. Čo je ale dôležité, si možno z tohto zobrať, je, že vlastne biely má pešiaka viacej, to je OK, ale vlastne, že hrajú to až takto úplne nahrod, snažia sa aj z mikroskopickej výhody, v podstate engine hlási 0,0, ale snažia sa toho supera skúšať, že či náhodou nespraví chybu. Toto je veľmi dôležitá vlastnosť, že aj vy, keď budete hrať nejaké partie a máte, povedzme, úplne vyrovnanú pozíciu alebo aj nejakú koncovku, tak nemusíte skúsiť dávať, povedzme, hneď na remízu, zvlášť keď hráte nejakú ligu a o niečo ide, ale skúšajte toho supera. Ja sám osobne to poznám, čo som mal nejaké vežové koncovky, aj sa mi podarilo prehrať, že som proste úplne sa zbláznil a som podhodil nejakú väžu, ale aj sa mi podarilo vyhrať, že vlastne môj super spravil, sme chvíľu ťahali hore dole, už to fakt vyzeralo ako remíza, on aj ponúkal remízu, ja som ju odmietol, že však ešte skúsim. No a on spravil nejakú fakt hrúbku, niekde potiahol proste pešiakom, čo nemal. Očachol som, zrazu som mal o pešiaka viacej a potom som tú partiu vyhral, takže skúšajte. No a pozrieme sa ešte na tú tretiu partiu, čo bola tiež dámska koncovka. A tá vznikla v partii Firouža Abašov, alebo Abašov Firouža. Firouža bol čierny a tiež má o pešiaka viacej. Teda vidíme, že 1, 2, 3, 4, všetci sú na kráľovskom krídle, teda sú ako keby oproti sebe. A opäť, engine hlási 0,000, nič. Ale z čisto takého praktického hľadiska je potrebné to jednoducho skúšať a ten Firouža sa snažil vlastne to skúšať, ale Abašov teda nespravil žiadnu chybu. Môžeme si pozrieť, lebo tu oni vlastne spravili aj potom nejaký progres, pozrite sa, on hneď zhral nejaké F5 a snaží sa vlastne tých pešiakov rozmieniať a mať vlastne troch na dvoch. Dáma šach, dáma F6, vymenil šach, hej, vlastne zase ten princíp je ten istý, že vlastne šachujem, snažím sa dať nejaký väčší šach. Ale Firouža pomaličky, hej, vymenil jedného pešiaka, už zahral aj F6, dobre. Stále teda, samozrejme, čierny by rád vymenil dámy, tomu ten biely samozrejme nechce dovoliť, zahral F4, vymenil. On si teda necháva tých pešiakov takto vzdialených, že opäť, ak by vymenil náhodou tú dámu, tak vlastne síce má krajného pešiaka, ale môže tu ako keby niekedy pracovať s takým motivom, že vlastne títo dvaja, skúsim dať inú farbu, ten Ečkový s Fkovým, keď sa tu budú povedzme niekde meniť, tak tomu bielému kráľovi môže povedzme chýbať nejaké tempo, aby vlastne práve toho háčkového dokázal zastaviť. Takže preto aj takto sa rozhodol, šach, uhol, šach, král G4, šach, stále ho šachuje už a zase robí ten Firouža ako keby progres, stále je to čisto vyrovnané, ale vidíte, že snaží sa, akože nedáva to vôbec hneď na remízu. A pozrieme sa na to, že vlastne aj ten biely kráľ je tu taký, ako keby, no nie je to úplne easy pozícia pre toho bielého. Musí si dávať pozor na nejaký naozaj, že hrubý prešľab alebo hrubú chybu, aby náhodou nedostal nejaký mat. Áno, chce meniť dámy. Aj keby ich možno vymenil, síce nie, keby ich vymenil, tak asi nie. Takže už je, nie je dôvod jednoducho, nie je dôvod meniť. Uhol, šach. A ešte toto je taká možno dôležitá vec pri dámskych koncovkách, keď už o tom hovoríme. Všimnite si, aj oni to pomerne často robia, ak je taká možnosť. Neviem vám to zdôvodniť, ale počul som to aj nejakých veľmajstrov, aj som to čítal vlastne v knihách, ktoré sa venujú dámskym koncovkám, že diagonálne šachy s dámou sú oveľa účinnejšie ako šachy po hradách a stĺpcoch.
Neviem vám, ako keby nenašiel som odpoveď, že prečo to tak je, ale každopádne toto som niekde vyčítal a keď si pozriete aj tie partie týchto top hráčov alebo aj nejakých iných, tak naozaj dávajú, že s tými dámami čo najviac diagonálnych šachov. OK, šach. No a tu sa vlastne oni v tejto chvíli, 64. ťah, sa dohodli na remíze, lebo on aj keď, ja neviem, ustúpi niekde na F5, tak zase môže dať nejaké dáma D5 šach, kráľ F4 a vlastne takto tu budú chodiť do kolečka. Ten kráľ v podstate už sa, hop, už sa nemá kde veľmi dobre schovať a bielý nebude jednoducho meniť tú dámu a nepôjde do nejakého isku tej koncovky, ale proste ten kráľ tu bude chodiť po nejakých týchto poliach, hoci kde sa postaví, tak vlastne tá dáma ho vie veľmi dobre z toho dámskeho krídla očachnúť a tým pádom teda partiu dali na emízu. Zaujímavé tieto dámske koncovky, odporúčam inak naštudovať aj napríklad dámska taká koncovka, že dáma proti kráľovi a pešiakovi na predposlednej rade, teda ktorý sa ide premeniť, že ako vlastne sa dá vyšachovať, ako sa dá tá partia vyhrať. Toto je taká technika, ktorú by ste mali mať zvládnutú, pokiaľ teda sa šachom chcete nejak venovať. No a ja iba zo zaujímavosti teda prekliknem, tuto niekde by to malo byť, že tabuľka, áno, takto, a tu vidíme, že vlastne naozaj Jan Nepomniachtchi s 3 bodmi vedie teda aktuálne poradie, potom sú 2,5 bodoví Fabi a Gukeš, dvojbodový je Prák, no a Nakamura, môj favorit, má zatiaľ 1,5 bodu spolu s Firožom a Viditom, no a síce posledný, ale tiež 1,5 boda Habašov a pre neho, on má inak myslím, že 3, teda 4 remízy, že pre neho je to, nie, vlastne to nevychádza, 3 remízy má, áno. Pre neho, on je tu taký asi, že žolík, si to oni tak možno medzi sebou hovoria, ale pre neho to musí byť, že obrovská skúsenosť a na to, že má vlastne o 100 elo menej, alebo dokonca o 150 ako ostatní, čo je v tomto leveli, že brutálny rozdiel, tak zatiaľ sa, že veľmi dobre drží, že nie je úplne, že fackovacím panákom a pre neho teda to musí byť, že obrovský zážitok a obrovská skúsenosť. Vidíme sa pri 5. kole, ja vám ďakujem za pozornosť, nezabudnite dať odber YouTube-ovému videu, alebo teda tomuto kanálu a majte sa pekne, čauky mňauky, zdraví vás Myšík.